Čaute ľudia, moje meno je Filip a neviem, kde som. A moje Majko. Budeme hovoriť o tej, čo nemôžeme sa zasmiať. Prvý hovorím ja, Horvinko sa nemôže zasmiať. Čaute. No takže. Ja vôbec do toho neťahaj. Bol raz jeden zidenko. Ten si, ja neviem už, 9 roky, 9 eur mal. To bol môj kytek, ako 9 ročný. Zasmíval sa. Takže mám bod 1-0 pre mňa. Išiel ty gamo. Ale, no, jedna, tak ja ti budem. Bol raz jeden ciganko, volal sa takým menom, ktoré sa nazýva Zida. 9 roky mal, 9 eur mal, a mojho Majkyho 9-ročného mal, ktorý nevedel chýtať. Bol raz jeden ciganko, našiel železo buchol do Zidana. 9 Majky, 9 hovien, 9 horvinkov. 9 penisov. Sypano. 9 Sypana 9. To bol kašel. Nie, Ale to bol kašel. Druhý bod. To bol kašel, ty koko. Neboj. Že som toto spravil. Ne. Ani kašľať nebudeš. To je zákonné. Prišiel raz král Zidako. Mal 9 rokov a zasmiel sa. Tí fíky, bakíky išli po ceste. Cigán išiel po ceste. Ó, Maňo. Vrazili mu 3 peste. Ó, Maňo. Prišli k nemu políši. Ó, Maňo. Prečo nebol nahlas? Prišli k nemu políši. Ó, Maňo. Boli v aute 100 myši. Ó, Maňo. Prišla k nemu sanitka. Ó, Maňo. Zabudla si nosítka. Ó, Maňo. Prišiel 2. Čo vieš? No, bol raz jeden David Maňo. Ten raz Maňo prišiel k Horvimu. Zaspieval mu dobrú noc. Zidenko, Sypana, bucho si kovienko. Mášo Sypanu, žltú obhoveď. Zavolal sanitku, dožoj bez lehátka. Ó, Maňo. Kebyže. Prišiel k nám Majky i nemal lehátko. Ó, Maňo, ó, Majky, Zidanky, 9. David zidol Ane, zidol Ane. Majky zjedol Anička Majky zjedol uško. Ó, Maňo, ucho zjedol Majka. Ó, Maňo, Majko zjedol nos. Ó, Maňo, Nejko zjedol Sypanu. Ó, Maňo, ja 9 neviem už. Ja som Ziden, ktorý mám 9 roky. Ó, Maňo, zjedol Majka. Ó, Zidan. Je to len som. Yes. To sa už teda. To je debilka kuká. Yes.
Neráta ešte. Ráta? Neráta, nepovedal si, že ideš. Idem. Čo si ma pozrite? No poď opera. Adidas, našiel som Ricky Vlad. Nechutil by? Aby všetko sa tak ticho. Ti pána do pana. Maťo. 9 góla dáme a nikdy To neprehráme. kopíruješ po nás. Z fúrky. To bolo špatné. Išiel si tam po ceste. Maňo, dali mu žrať Filipka. Maňo, keď išiel po ceste. Maňo, ukazuje tu fakera. Majko, Maňo. Majko si raz prdol. Maťo. Ja som povedal, takže. Majky žeriav prdol si. Na Maňo. tvojom som sa ešte nesmiela na tomto. Majky žeriav prdol si. Maňo, povolal žrtol si. Maňo. Áno, oj si žltou. Žltá, ale nemôžeš sa otáčať. Môžem, že nahlas, keď sa zasmiem, to počuješ. No ale keď sa takto začne... To není nič. To je nič. A ja som sa vtedy zakašľala, že... A ja som išiel po ceste, A ja som išiel po ceste, A Išiel som po to ceste. si, Maťo. A išiel som po ceste, lebo Filipka sa perdol, a potom si perdol, a potom si Keď tu, tam teraz, keď tam bude 7:00 od 7:00 do 7:30, kým sa nezasmejem, som vyhral. 4:2. Ja som sa nesmal 5 minút. Jasné. 2 minúty. No poď. To už minútu sa nesmejem. Poď do 8:00. Jako 8:00, keď 17:55. Dobre, do Tam rána. je 7:10. Nahrávanie, tak do 8:00 nahrávanie. No, poďme. Jojo, Filipka išiel po ceste. Cigáň. Tak toto už si sa zasmiel. Nie nahlas, ja to Tyže. bola koľka strana. Ahoj. Maňu. Školky. Išiel školky po ceste. Maňo, vrazili mu 3 peste. Maňo, školky je to ono. Maňo, školky je to ono. Maňo. Filipko je cigán po ceste. Jo. Si pána, dovídzenia. Maňo.